Takže čaute ľudia, takže dneska hráme Poppy Little Chapter 3. diel. Konečne sa mi táto vec podarilo. Som to robil, že som natáčal pred chvíľkou ďalšie video. No nie je to ten druhý diel, ale som išiel do toho isté, ale zase mi to už dvakrát po sebe stalo. Takže som išiel jednu vec, takže som to začal takto nerobiť. Ja som to vymyslela potom. Išlo to. Dobrý deň! Ona si vyľapila pálenku na červené okiaľko. He's the final obstacle the prototype is placed against us. Can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you. Teraz toto spravíme. No, ideme na to. Ľudia, počúvate, že keď máte radi tak napíšte do komentára. Ak nemáte radi školu, tak napíšte do komentára nie. Mohli by ste vedieť, ale písať. No, ideme do školy, nie. Ani... Brr. Ešte k tomu to? Co sa mi to stalo? Ideš dať facku, keď nepoví? Asi hej. Tak sa rada uvidím, keď ho... Ja milujem školy, pretože mňa tam baví, ako sa tam učíme. Napíšte do komentára... No potom budeš revať, keď budeš už ruhačka, aj tretiačka, aj šortačka. Napíšte do komentára, aký predmet máte radi, či slovenčinu, alebo matematiku. Ja mám najradšej slovenčinu. A Damian, ty máš čo? Neviem. Nič? A u teba určite nie. A môžete, keď strašne máte radi školu, tak napíšte svoje meno, do komentárov a... pani učiteľky. Nie. Svoje meno do komentárov, alebo hej, meno svojej pani učiteľky a ja vám dám srdiečko. Dúfam, že nezabudnem na to. Som to raz už povedal v jednom videu na starých kanáloch. A nespravil som to. Tak ja začnem. Ja poviem svoje meno svojej srednej pani učiteľky a potom poviem Damian. Takže moja pani učiteľka triedna sa volá Vicky Juhásová. A teraz ty, Damian. Alžbeta Užovková. A moja je tak milá. No a má všetkých rada a skoro. Keď sa nám dačo nedarí. My máme trochu tak problém v škole. No ja som ešte nedopovedala, tak buď ticho. No ja už tu vidím tú školu, Pane Bože pomoc. Hapatata. Amen. Je tam ešte Miss Light. No fúka, pripravte sa ľudia, to už pomaly dám. To mám na... Viem ju zabukovať, lebo neviem, ja tu radšej spravím ľudia, viete. Reálne mi sa nechce robiť, reálne je to ťažké, ale ja som to už spravil na počítači. Dobre, ticho, buď. No a keď sa nám zle podarí, tak v škole máme party. Teraz zase to bude Úča. Litka, poď. Litka. Mr. Light speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seats until the bell has rung. And no going in the halls without a roll call. Joj, Miss Light, nerobí nervy. A nie. Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here. How are you? Alive. Huh? Barb? Oh.
Ja im sa veľmi páči. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety. Musím sa vám ľudia priznať, že ja to vôbec nehrám, ale môj bratranec to hrá. No, bo to som ja. Bratranec, nie brat. Poď. Jeboj, teraz mi zazduchne, oné. Flashlighta. Nezduchlo. Problemy. Co to bude to účel? Not good listeners, are you? You're not like the other humans in that way. I wonder if strangers sound like theirs too. I look forward to finding out. Ľudia, pripravte sa. Modlite sa za mňa. A ja vidím, to za mňa sa odličí ľudia. Nie za mňa. No ide. On to hrá, aby nezumrel. Nemopadal. On sa Yes, ľudia, podarilo sa mi ten bug Litkáha. Takýto bug, že ona sa zabuguje v dverách, že keď ona v tých dverách bude stať, že oni budú otvorené, tak keď ich zatvoríš z rukou, tak ona sa tam zasekne. Pozeraj, Litka. Nepozerám sa. Dobre, ľudia, radšej odporúčam na nic. Radšej podídeme, inak bude ona také sa podíde. Ja prepáčte za to, že keď ste redaktori chceli, aby som to hral normálne, ale viete, nechcem by to video trvalo hodinu. To nechcem vec. To sa bude... Damien má strašne rád fanoušky. Nechcem, aby si dlho čakali. Zistite ten návod. A zato to bude trošku ťažké. Ale už sa smieť až z tej druhej strany. Sem. Lebo on vás má strašne rád. A bol by ešte radšej, keď ste na toto video dali like. Aj odbery, ďakujem. Aj odber. Veďka pozrieť, ako to robím. Dobre, potom budeme tej matematiku. Poď. Kedy? Dober. Poď. Povedzte, keď dačo mu nechápe. Ja som tu bol na počítači, ja som takto musel ísť. Poď. Taký like. To som 8 hodín. A keď sa vám dačo nechápete, tak napíšte do komentára a Damian to vysvetlí. Dobre? Takže žiadne traposti, keď dačo nechápete, Damian to vysvetlí. Damian je dosť milý. Ľudia, ideme, opa! Nemôžeme oslovovať. Ale dneska je aj piatok. Ajde, ide. Poď. Nie, ale kde je? Ale kde je u nás? Tak, u nás. Teďka pozraj. Oh my god. Počkajte, telefónu. Počkajte ľudia, ja to ukážem na telke. Si blbé? Tak ju zadví. Nie. Natálka. Jaj, som zabudol, že odišli. Ľudia, prepáčte, ale odišli. Kto mi ju vypojil? To ty? Litka.
by som sa z tohoto miesta vôbec nepočula. Ešte ľudia teraz mi tak... Damianové pravé meno je Damian. Tu mám aj na kanáli, sa volám Gamer Damian. Gamer Damian. Gamer. No, dali sme to a nová ročička už na mňa pozera do piče. Som zabudol. Myslíte si, že Damian je idiot, ale oci to tiež, ale nie je skutočnosti. Mali by ste ho poznať. Jeboj, pozri sa, nový kamarát vám prišiel. A v skutočnosti je do väčší. Nesmyslíte. Teraz budeme potrebovať aj túto ruku. Zás potom bude zase boss fight s Catnapom. Počkajte, prepáčte ľudia, ja už som toto video mal ukončiť, takže zatiaľ. Čus!